Čaute, ja som Roland PVV6 a toto je hra The Showdown Effect. Hneď, ako tu nám môžeme vidieť, je celkom zvláštne menu, ako stará obrazovka televízora alebo dačoho takého. Ale celkovo táto hra zaujíma na prvý pohľad, si myslím. Na Steam ju môžeme dostať za 5 euro, teraz pri týchto vianočných zľavách. Inak stojí tuším 10 euro, neviem. Každopádne ukážeme si, čo táto hra ponúka. Nebude to ani žiadny LP, nič, proste ukážeme si, či za tie prachy táto hra stojí, aj keď ja to som mal trošku vlastnejšie, takže dáme si nejaký ten custom, lebo keď som, no, skúsim aj ranked. To vám vyhľadá hru, ale častokrát, keď to dávam, tak vám nájde iba prázdnu hru, dosť často. Takže to skúsime. V hre som pomerne nový, už som to hral iba asi hodinku som to hral, neviem. Chcem vám to hlavne ukázať, lebo neplánujem to nejak dlhšie hrať. No ukážte, je tu niekto, ako som hovoril. Nikto tu není, ja to nechápem, proste nechápem to. Takže dáme si custom game. Aha, tu máš tu 6 hráči, tak dáme tam. 6 z 8 tam boli. Synchronizing. Jedeme na to. What the fuck? Dobre, tak ja neviem, arg. Zahrať si je v tejto hre dosť niekedy problém. No, si musím dať. Dáme refresh. Ja to stopnem to, čím nenájdem poriadny server. A OK, takže som na nejakom serveri konečne. Tak, idem do toho. Aha, ešte sa zapína server, teda vyberajú mapu. Sú tu 4 hráči, ja som ten najšitnejší, tu ma vidíme akoby pozíciu a už to je štart. OK, idem na to. 5, 4, 3, 2, 1. Jo, dobre. Idem na to. Takže... Už. Trošku to neviem ovládať. To len tak trošku. A tu je niekto! Dobre, rozsekal som ťa. Takže hra akoby teď B-čkom sa liečime. A máme... Niekto tu, niekto tu ide! Aha, zostalo mi to ide, dobre, dobre. Čiže máme dve... Fuck, ty vole. Bol som vyštikovaný. Asi mi to moc šlo. No, takže každopádne... No super, takže nájdem zase server a pozvem sa. A OK, našiel som ďalší server, tak idem hrať. Neviem, aha, to je asi ten mod hry. Dva týmy. Aj keď nemám podnetenia, čo sa čaká. Každopádne ukážeme si rovno samotnú hru. Ako vidíte, hra je celkom pekne spracovaná, tie tiene, všetko vidno krásne, mám na maximálnej trafike, takže vidíte, čo hra ponúka. Práve prehral. Čiže máte ponúke vlastne zbraň a zbraň na blízkom. Ak budete strieľať napríklad za človeka, tak sa trafíte za ňoho, alebo pred neho, tak pred neho. Musíte mieriť presne na človeka, keď strieľate. A jedem na to. Takže... Ideme sem napríklad, takže ako som hovoril, kvečkom si prihodíte zbraň a strieľate. A môžete takto brať ešte veci zo stien, napríklad štít, to je najviac na štít hlavne. Ja som si zkrátanu zahodil, no si. No, takže každopádne ja potrebujem nejakú zbraň teraz. A napríklad môžeme využívať takto Ečkom, podržať, máte výťah. No, toto je dobré, keď si utekáte, lebo tak. Kvečkom. Ah, zabil som ho. Dobre, dobre. Ečkom, ak to zavrete dvere, keď ste pri nich. Ale mne to zatiaľ nejde. Dosť často ich otvorím, ako kým prídem. Dobre. A tu je! Má za bazuku, má bazuku! Dobre, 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 dobre. Za chvíľku mi dojde náboje. Náboje sú umedzené. Potom budem strtať mrkáva tratanou. Ups. Pod. Viete, to som ja som tvoj, alo, ty. Aha. Ak na mňa vystrelí bazukou, tak budem zlý.
Jo, to je. Tě zmizela to, že? Kubo. A tu je tu. A ne, jemu kamarátovi odbuta život něčo? Uuu, skoro jsem spadal, hru jsem nehrál dlouště, takže... Teda, nehrál jsem vůbec. Ťažko se celkovo ovládá, takto pri skokoch. Takže vím, že teraz je dole, takže já ho teraz rozsekám prvně. Aha, tu jsem myslel, toto jsem myslel. Au, já jsem ho zabil, tady on vystrelil. A ne? Nevím. On má asi nějaké bonusy, lebo je sám, my jsme dva. Co byt bez hráčů. No takže hra je celkom zpracovaný, jako vidíte, 3D v pozadí ještě nějaké ty šípy létají. Nevím, každá mapa je jiná. Ako jiné pozadí, ale v podstatě to jisté. Nevidím nikoho nikde. Wow, už dva je. Wow, musím zdrhat. Připojil se k němu hráč a rovno odišel. Pozadí jde ti nějaký hráčik. Berem zbraň. A tam je tam někdo? To je můj, dobré. A tu je to! Dobre, zabil ho on, škoda. Wow, shit. Ha! Jsi slabý, kámo. Ale to je nuda takto. Ukážem vám to asi na jinej hře. Nebudeš po mě střelat. Jinak tě rozsekám na 3 části. Opustil hru. Dobre, já najdem nějaký poriadný server a ozvem se. OK, mám nějaký server, takže drop in. To jsou zase týmové proti sebe týmy, ale teraz jsou viacerí hráči, takže to je pohodička. OK, tu je někdo? Není. Je! A nie, dobré. To bylo právě konec kola, dobré. Som myslel, že si mě zabil, ale já jsem byl tam bokom. To bylo rychle. Dúfam, že to nebylo úplně konec celé mapy. Ale proč to teraz děje? Dobre, už jsem se začal, že mi to padlo. Takže jdeme si tu len do výťahu, podržím Ečko a výťah mi přijde. No, pojď. Asi tam budu stát, lebo... Ne, dobra, nikto tu není. A zatiaľ to nikto není. Nikto tu není. Podozrivé ticho. Mg. Kde si tam možná ti chcem pomoct? To bylo toto je skoro má zuby. Takže já se tu schovám. Vlastně teď jako jdete. Au. Jdem do výťahu, Ale pod za mnou. Jo, nie, to je hnusná výhoda, to, že vás takto zhodí. Já si tam štít. Ahaha, svině. To si nečetal, čo? Štít. Co to rodo si akoby svoju... Dáte svoj... bonus, alebo tak, každá postava má inú. Já mám vlastně tuto hlavnú, základnú postavu a tam má štít dočasný chvíľkový. A... Tu je niekto, Vod, čo povedal? Where is my son? Ale no tak. Zase. Jo, dobré, už jsem se bál, že to bude zase čekat pol roka. Začalo nám pršet, pustí zase hudba, to se mi páčí. No, pojď, vyťahy. Dobré. No, Ečko, no, dobré. A sekáme, čo uvidíme, sekáme. Hore se bojuje, pojď, já jim tam pomůžem. Toto tady, neznáš to skákání. Můžeme se takto vás... Takto. No. Jau, to jsem já, ty si... Sorry, na moc, prosím, co se to...
Čo to oni nesú? Možno sú v metre. Wow! Sorry, kámo. To možno sú hore. Ideme sa hore. Až sa hudba zmení, to mi ťahne. Možno sú tu hore. Zvyčajne to tady bývam. Tu nikto není. Šmíkame sa, tu by si takto mohol strieľať ešte. Jak sa šmíkame. OK, takže... Tam sa volá čo bojuje, sa mi zdá. No co sem? Rozsekal som Roma Vorona. Barona, Vorona, no bol to. Tak to dopadá, vlastne sa odpojil server. Ten čo vytvoril tento server, takže... Skúsim nájsť fakt poriadny server, ozvem sa. No a boli tu 5 hráči, takže som zvedavý. Dobre, to je tá hra, som myslel, že všetci proti všetkým, a to ma najviac baví. Poriešil. Ale no tak, rovno vyhral. Dobre, winner, jasné, všetko jasné, daj ti ďalšie kolo. Fuck, to bol úplný koniec kola. Nech pustí ďalšie kolo. Raz sa mi stalo, že takto akoby ďalšie kolo a čakalo sa neho, neviem, 10 minút, 5 minút. Takže prosím. No, ja to stopnem a... Jdeme do hry. Všetci sú tu skoro rovní, akorát jeden je tam vystilovaný, takže to nevadí. OK. Jedem. Roland 5-5-6 se tý zabije. Je vám to jasné? Bereme katanu a jdeme sekat. Wow. To nemám rád, nestíhne použiť štít. Čertal sme, že už sekneme. Haha, zabil som ťa. Svíňa, to sa nedelá. Jo, dobre, to som dobre využil. Nemám aj achievement. Are you crazy? Utekaj! To bola rýchlejšia než ja. Nestíhal som vytiahnuť zbraň. Čiže si tu nie je tam taký rýchly, že vytiahnem zbraň, keď to treba. Teraz som čukol zatačítko, chcem si dať štít, ale... Čítal som zle tačítko. Ešte je tam! No, a tak, keď sa darí, tak sa darí. Aha, zase som tu, zase ju rozsekám. Haha, to bolo hnusné, lebo tam bola zase presená o stenu. Tak to bolo fakt, wow. Ty sa tu hýluješ sa? Ja sa nie. Však ja idem do výťahu. Zase som nechtiel zapnúť štít. No je to také o reakciách ľudí. Začali sa mi tak stáva, že tu čakám a keď niekto vyjde z výťahu, teda ho rozsekám. Ale teraz nikto nejde, takže... Idem ja do výťahu. Nikoho tu nevidíme. Wow. Haha, skoro ma dal. LTT. Aj metro chodí v pozadí. Tuto vám mám sa tomu rád. Wow. Ja ani nevidím, ktorý som ja. Tuto ženu neznášam, to bola tá jediná vystilovaná tam. Je mi to jasné. Lebo je hnusná ako hladová. Teraz už rozstrieľam, uvidíte mi tam. Nie, nestihol som zapoštiť, horičky. Koľko mala preti života. Ja sa jej pomstím, svinia. A rasi dáte. Joho, tak to bolo pekné. Dobre, tak to bolo pekné. Niekoho som tam videl. Ak to bude tá vystilovaná, ja zdrhnem. Ja uteka, ne? Wow. Mám málo života.
No, to jsou mi rovnou cesty pošle, ne? Mlče. Dobré, musíme začít hrát trošku takticky. A už se tam se bojovalo však. Tak tam jdeme. Aha, má poschodenější. Ty kolo, to jsem nežil. Ta, rychlo. Výťah. Ne. Ah. Čo? Lol, moja mrtvola to šla hore. Seknutý, škoda. Rozsekám ťa. Nieee, dobričky, ja som stal ten tu, ten bonus. Fuck ty shit, keď sa nedarí, tá sa nedarí. A rozstrihám ťa, kež. A idem sa ohilovať niekde, pod dučkučka. No, zase som nestihol ten štít. Sviniarský štít. Ako je dobrý, ale ešte sa budnem. Alebo teda nestihnem, až povedom. Čau, ak... Maj sa, pekne. Čau, ako sa máš? Ja sa mám celkom dobré, a ty? Vidíš, všetci ostatní sú... No a ja si myslím, že ako ukážta tohto, tejto hry, myslím, že to stačilo. Taká hra na jedno zahratie, takže... Ak máte záujem, The Shade of Nefert... 5 euro stojí, teda bola na Humble Bundle asi pred 4 mesiacmi alebo 6. No, dosť dávno. Takže majte sa a samozrejme koment, či chcete ďalšie videá, lebo ja to nikdy neviem. Takže majte sa.